Kokos, no. A vlastne sa videli, ako keby ste boli mŕtvi, hej. A strašný chlad som cítil veľakrát a dotyky proste. To sa mi stáva, aj keď niekedy spím, že sa ma niekto dotkne. Taký studený dotyk, ale skôr to beriem tak, že je to niekto, kto ma stráži ešte. Tak vie, že som blízko smrti celkom často. Ahojte priatelia, je 3.30, 3.15 som nezomrel, ako sa hovorí, že ten film 3.15 zomrieš a hodina, tretia hodina, teda 3.15 je čas, kvázi, že čas duchov, alebo ako by som to pomenoval. Teraz by som vám chcel porozprávať môj taký ten paranormálny príbeh, ktorý som točil už kedysi, tak si ho môžete pozrieť, ale vravím si, že idem to ešte troška obkecať. Ja si dám ešte toto, napijem sa. A môžeme sa do toho vlastne pustiť. A ten mikrofón mi bol ako slabšie nahráva, alebo mám taký iba dojem. No, takže 3.15 som nezomrel, kto ma pozná, tak vie, že som blízko smrti celkom často. To si necháme na ďalšie video, ale je to fakt. Teda o tých paranormálnych javoch. No. Táto tematika ma zaujímala už tak od raného detstva. A som sa skôr tak nejak sústredil na filmy, na články, na knihy o tejto tematike a dosť ma zaujímali také, že Amityville, Horror House alebo rôzne opustené budovy v zahraničí, kde ozaj, že brutálne straší sanatória, Beverly Hills sanatórium, psychiatrické liečebne tak. Až vlastne postupom času, keď som mal tuším 18 rokov alebo 17, tak som sa stal vyšetrovateľom paranormálnych javov na Slovensku v našej bývalej skupine Ghost Evidence. Boli sme medzi priekopníkmi v tejto branži, nazvem to tak. A sú to super ľudia, aj keď sme sa rozpadli. Teraz je tých skupín samozrejme viac. A tam som vlastne zistil, že áno, že je to fakt. A takéto veci sa mi vlastne diali od malička. A to som si vlastne zvykol na to, že som počul kroky, ktoré počujem aj teraz. A bývam sám, takže som s tým zmierený, že proste sa teraz niečo môže udiať. Túto noc, respektíve ja budem vlastne do rána hore. Ale úplne som s tým v pohode a mám kamarátku Ivku. Ahoj Ivka, pozdravím ťa. A keď tu bola u mňa vlastne pár dní, že bola tu proste, viete, tak tu bolo peklo. To bolo peklo, no. A to je úplne také bežné, neviem. Myslím, že sú to duše, čo sem chodia, nejakí vojaci, alebo nejakí ľudia, čo nemajú vybavené nejaké účty, alebo respektíve ich tu niečo drží na tomto svete a nevedia sa dostať na ten duchovný svet, kvázi sa reinkarnovať, neviem, ako máte vieru, ale niečo v tom štýle. Čiže keď človek nemá splnený cieľ a nemá vybavené isté veci v živote, čo chcel dosiahnuť, tak je možné, že ostane tu uväznený. Respektíve, keď spácha samovraždu, alebo keď niekoho zabije, alebo také niečo, čo ho proste trápi. Máme takéto veci aj v rodine, ale to vám nechcem to sem ťahať. Rodina si to nepraje proste. Tak vám poviem, ja neviem, nejaký zážitok. To ja neviem, to by som skôr prirovnal k takej nočnej more a to bola taká nočná mora, že ja som spal, no bol som triezvy, všetko v pohode, išiel som spať. Neviem, mohol by som to ešte prirovnať k fyzickému a psychickému vyčerpaniu, ale myslím si, že to bolo skôr z toho druhého sveta. A ja som tak spal, že ja som sa nevedel proste zobudiť. Mne sa snívalo, že vlastne, že spím a pozerám sa na seba, ako spím. A pri mne boli nejaké postavy, nejaké duše a neviem. Myslím si, že sú to nejakí predkovia alebo proste niekto. A vtedy to bolo jeden z tých dní, keď som mal zomrieť. Bola to vlastne zrážka autom
a ja som bol pri tom a pár metrov pri mne to auto havarovalo. O tom som aj točil video. A to bolo tak blízko smrti a to bolo tuším pár nocí pred týmto incidentom, že ako nejaké varovanie. A ja som sa nevedel vôbec zobudiť, ja som sa kúkal na seba ako spím a bol som ako mŕtvý vlastne a to bolo také hnusné a tam boli tie postavy a mi vlastne vraveli, že som tu a že mám tu ešte splniť nejaký účel a že je všetko v poriadku a že nech sa zobudím a ja som sa proste nevedel zobudiť. A to bolo celkom hnusné, keď sa kúkate na seba, ako spíte. Kokos, no. A vlastne ste sa videli, ako keby ste boli mŕtvi, hej. Alebo také tušáky mám niekedy, či keď sa niečo zlé má stať, tak proste viem o tom. A sa mi to nejaké znamenie sa mi ukáže, hej. Také, no. A ešte z tých paranormálnych vecí, no. Keď sme chodili po tých budovách a tak to je také prirodzené, že ono je to také zrúcané a tam prirodzene ten strach tam začne, hej. Začne. Začne, no. Automaticky, hej. Že to si proste privoláte psychicky. Že sa bojíte a už sa vám môže dačo sugerovať, že tá psychika pracuje. No ja keby som duch, tak neviem, či by som išiel na nejaké opustené miesto, respektíve na cintúrin. Ja by som išiel k rodine a tam by som asi pôsobil. Teda nie, že by som chcel strašiť, ale proste by som tam bol, by ma tam niečo držalo. By ma tam držali ľudia, moja drahá milovaná rodina, priatelia, žena, alebo tak nejak, hej. A strašný chlad som cítil veľakrát a dotyky. Proste to sa mi stáva, aj keď niekedy spím, že sa ma niekto dotkne. Taký studený dotyk, ale skôr to beriem tak, že je to niekto, kto ma stráži ešte. A ja tým dotyčným ďakujem a viem, kto to je. No dobre, ľudia. Toto bude tak všetko. Toto video bude také kratšie. Takže ho ukončíme a dáme si, ešte určite si porozprávame konkrétne o nočných morách a spánkových paralýzach. Ja vám to tak definujem, lebo tie spánkové paralýzy sú také, že ja neviem, aj toto by som možno prirovnal k spánkovej paralýze. Áno, ale to nebola spánková paralýza, pretože tam boli pri mne tie duše a ja som nemal žiadny tlak na hrudi, nič, len som sa proste nevedel prebrať. A to si vlastne porozprávame potom, takže majte sa krásne, ostaňte paranormálni a dávajte si pozor, ľudia. Ahojte. A hoďte odber, like, koment a tak ďalej. Vidíme sa. Čaute. Priatelia, ešte vám dodám, že toto video bola iba vsúka, ktorú ste mohli vidieť pred 2 rokmi. Potom som toto video dal súkromné, čiže teraz je znova reuploadnuté s tým, že sem doplním to, že nový temný kanál, ktorý sľubujem, tak vyjde na Halloween, dušičky alebo Samhain, či ako to nazvať. Takže počkajte si a ahojte.